Čau Neonka, vítaj v minútke s Viktorom, no a dnešná otázka je, je správne trénovať na lačno alebo nie? Takže poďme rýchlo na to. Je mi ľúto, jednoduchá odpoveď, či áno alebo nie, neexistuje, pretože je to veľmi individuálne. Avšak vieme si povedať pár faktov, ktoré to vedia ovplyvniť, či ten tréning, alebo už či už daný cieľ. Čiže v prvom rade ja by som si ťa opýtal, aký je tvoj cieľ? Je tvoj cieľ schudnúť, pribrať svaly, udržať hmotnosť alebo iba mať dobrý tréning? Všetko toto bude vlastne na tom záležať. Takže, trénovať na lačno je úplne v poriadku. Trénovať po jednom jedle je taktiež úplne v poriadku. Nerobte v tom veľké rozdiely, nerobte v tom rozdiely, že ak chcem chudnúť, musím ísť trénovať na lačno. Toto je jeden z obrovských mýtov. Tréning na lačno musí jednoducho byť, ak sa snažím schudnúť. Je to obrovská hlúposť, nie je to tak. Záleží na tom, koľko kalórií príjmeme za celý deň. Čiže na to by sme sa mali z dlhodobého hľadiska sústrediť. Pretože či ráno spalíme na lačno 500 kalórií na tréningu, alebo spalíme 500 kalórií večer, už po dajme tomu 4 denných jedlách, tak je to úplne jedno. Záleží na tom príjme, záleží na výdaji. Avšak, záleží taktiež aj na jedle, ktoré bolo deň vopred, čiže večera. Ak bola večera výdatná a bola trošku neskôr, tak vám sa ešte tie sacharidy a energia uloží do svalov v podobe glykogénu, čiže aj na druhý deň tú energiu, aj napriek tomu, že idete trénovať ráno na lačno, aj napriek tomu tú energiu vo svaloch máte. Takže moja jednoduchá, rýchla, krátka odpoveď bude určite, je to na tebe, nelám si s tým vôbec hlavu, vyskúšaj si tréning na lačno, vyskúšaj si tréning po nejakom jedle a už si to sám prispôsob svojmu životnému štýlu. Avšak sleduj ďalšie video, pretože v ďalšom videu si povieme, čo jesť pred a čo jesť po tréningu. A to už môže dosť ovplyvniť tvoj tréning. Čaute.